s peniežami, že rozdelíme potom. Žiaden Kiko! Kiko nemá. Kiko Ale vôbec tým najprv nemá. som musel ozvať Alenka. Ja len by som toto chcel povedať, či by si vedela povedať toto, jak nepovedala, že prečo jej neprechádzajú prečo jej neprechádzajú oznámenia a toto všetky veci. No, preto jej neprechádzajú oznamenia, lebo sudkyňa, čo mala tie všetky Slavkyné spisy a tie papiere vlastne, čo sa týkali súdu, tých súdnych pojednávaní, tak u tej sudkyni robila, nebola to zapisovateľka ani tajomnička súdna. Meno netreba ani rozprávať, hej, že by sme zbytočne. Ja viem, o kom rozprávaš. Ja viem, o kom rozprávaš, lebo ja som s ňou rozprávala s tajomničkou. Ale dobre, nechaj niekto povie Bibi pointu. No takže Kiko vlastne tú mladú slečnu alebo pani, čo robila u tej sudkyni, takže je to Kiková kurva, že bakalár ju jebe a ona zakrýva chrbet Slave. No. Takže Alenka, ty si riadne narušená. Hej. Ďakujem, Bibi, a len toto. Hej. A prvé, čo mi povedala, jak prišla, sadla si tu v kuchyni. Hovorím si, sadni, Alenka, keď chceš v obývačke, keď chceš v kuchyni, kde chceš, si sadla. Prvé, čo bolo, to ja keby bolo včera. Vieš o tom, že ma kde zobrali chlapca, sociálka? Magduši, malej, kričacej. Hovorím, neviem o tom. Hej, že takto jej poslal sociálku a že jej zobrali chlapčeka. Ja som sa k tomu nevyjadrovala. 3 veci mi povedala. Prvá bola tá. Druhá bola, som sa jej pýtala, skadiaľ je Dašenka. Dašenka, ona vysiela z Hex. Dagi. Aha. Viete, ktorú myslím? Hej, ona vysiela a húli na streamoch jedna ja za druhou. No, kavičku je taká v okuliároch. Tak vlasy do copíka stále má. Som sa jej pýtala, že skadiaľ je Dagi, lebo ja som tedy takú Dagi zašla a ona mi povedala, že je od Vranova a že ona nemôže prísť na Slovensko, lebo keby prišla na Slovensko, hneď ju zavrú, hneď ide do basy, to bola druhá vec. Ja som to Dagi nehovorila, možno Dagi, určite sa jej to dostane do uši a verím tomu, že Kovaľková to zaprie. Už to bude vedieť. A tretia vec bola, no toto, hej, no, že Kiko je Casanova, no, bohužiaľ. No. Nie všetké ženy sa dajú pojebať s takému chlapovi, jak Bakaľar. Bakaľar, a mne kedy smykneš? Do piči, keď tak smykajú radničky. No, takže takto. Ona nevie, čo so sebou, ona nevie, čo rozpráva a tak nevie, jak sa obhajovať a sama sa namotáva a vyťahuje ďalšie a ďalšie klamstvá a nepravdivé veci. Ja keby som vedela nahrávať na telefóne, ja si to nahrájem, ale ona to zaprie. A ja Magdušku mám rada, tú maličku, ona je zo Žiliny, či odkiaľ, čo chodila ku Diane, ja ju mám veľmi rada. Preto ja som sa k tomu ani nevyjadrovala. Hej. Ona všetko o každom vie do piči. Hlavná vec, že zna samé kokociny, co jej v hlave vykvitne do piči, tako s tým ide von a sama seba presvedčí, že je to pravda. Nie? Sama seba presvedčí, že je to pravda. A tak vyťahuje ďalšie a ďalšie veci, lebo už nevie, jak sa má obhájiť. Alinko, tu máš. Tu. Poď, dám ti. No. Takže Alenka, keď budeš na mňa streamovať alebo ma vystavovať, ja ťa mám v piči.
Ja ťa mám v piči, hlboko v piči a ver tomu, že piču mám fajne hlbokú. A ďalšia vec je, čo ťa jebe? Čo ťa jebe? Čo ťa jebe? Však si sama hovorila, jak máš krásne, jak máš krásne. Bože, jak máš krásne. Na terase si povedala, že celý TikTok môže prísť ku mne, že urobíme opekačku. Ty do môjho domu ideš pozývať ľudí, ktorých ja ani nepoznám. Ty do môjho domu si chcela pozývať ľudí. A mám povedať koho? Mám povedať koho? Nepoviem, lebo nie som taká sviňa, jak ty. Nie som taká sviňa. Nepoviem. A bola som s tými ľuďmi na káve. Ty vieš o tom, že som s nimi bola na káve. A tí ľudia mi vôbec nesadli. Vôbec. Vôbec, absolútne. Čo som im potom aj dala vedieť. Nehnevajte sa, ale ste mi nesadli po žiadnej stránke. A mi bolo vytknuté od nich, že prečo som potom s nimi na káve sedela. Bo mi zaplatili kávu. A hovorím, ja zaplatím účet. Nie, oni zaplatia. Ja nie som odkazaná, aby mi takto kávu platil. Nie som odkazaná. Lebo ja idem do mesta, ja si zoberiem 200 eur do piči a prídem domov čistá. A idem sama. Takže ja nie som odkazaná do piči, že by mne takto zaplatil kapučino alebo nejakú vodu. Nie som. Bohužiaľ nie. Takže tak. A ešte, keď chceš vedieť niečo, dom bude prepísaný na môjho sámka v septembri. V septembri bude dom prepísaný na môjho sámka. Toto ťa jebalo. Ale toto už sa ti do uši dostalo, lebo som počula, že si rozprávala, že to není môj dom. Není môj dom. A ja ho ani nepotrebujem. Mne stačí, keď ja tu dožijem. Ale dom ide na môjho syna. Lebo Rastiko aj tak nemá komu dať. Napísať. A Sámko už naj si potom s domom urobiť, čo chce. Rastík povedal, keď Sámko nezochce dom predáme, jemu sa kúpi byt, my si kúpime menší dom a hotovo. Ty myslíš čo? Môj Rastio má toľko peňazí do piči, že uvažuje nad ďalším domom, ktorý postaví, zariadi a ho predá. A ty co, dzeše hrabeš s tým svojim kotiercom 2x2 i s mačkami? Dzeše ty hrabeš? Tak ona má dokopy 36 m2 byt. Sa nehanbíš? Však hovoríš, aké veľké peniaze ty zarábaš, opatrovateľka, že ty nepôjde za hociaké peniaze robiť. A v nájomnom byte žiješ, sa nehanbíš. Však si kúp byt. Jednoizbový, sebe, dcere. Však si kúp. Moje dieťa je za vodou. Moje dieťa je za vodou. Po každej stránke. Aj po finančnej, aj po stránke zabezpečenia, čo sa týka bývania. Papaj. Bibi. Kiko napísal, prosím, pozor, to bola IT opatrovateľka. ITčkárka. Však ona chodila opatrovať starých ľudí, ne? Aj teraz, že opatruje nejakú starú. Bibi žiadnu kávu neplatila, Klárka. Lebo kávu platili tí, čo som s nimi sedela. Lebo oni boli traja a ja som bola jedna, tak asi preto zaplatili účet. Ale ja som na to odkazaná nebola. Ani nie som. Si tak. Kiko, ty vieš, s kým som bola.
Nás tieto piče nezajímajú skurvené. Nie, ja to nebudem hovoriť. Nebudem to, Kiko, hovoriť, lebo nebudem to hovoriť. Ja som ti povedala, prečo to nebudem hovoriť. A ty si to tiež nechaj pre seba. Ale ja som bola popreklinaná, nie? Keď ste boli spolu. Že jak? Ja som bola popreklinaná, keď ste boli spolu, nie? Nie. Vôbec. Ona mi len hovorila, že čo vlastne chcelo byť na Slavku malú, aký plán bol s malou Slavkou a že chceli to shodiť na ňu a to všetko bakalár. Vidíš, Kiko, pod jakú šťastnú hviezdu Šiše narodil? Vidíš? Hej. To ešte dobre, že si, lebo keby si nebol, Kiko, na koho by to bolo? Na mňa? Ja len by som chcel vedieť, že keď ho musím zígať na tých kriminálkach a tak, keď ani z kriminálky nechodza. Už neznám. U sebe našli lepších zigoš. Dobre, Kiko, u sebe našli lepších zigošov. Na každého zigoša je zigoš. Asi. Neviem, len toto som chcel povedať, že nespomínam si a ani to nebudem riešiť, že akože, bo neviem naozaj, že s kým si bola na tú kávu, hej. No, chvála Bohu, že si nespomínaš. Bodaj by si sebe ani nespomenul. OK. Ty menej ojebeš, môj zlatý. Ty len sebe to nechaj pre sebe. No tu máš ešte. Papkaj. Už nechceš si napapaný? No poď sa napiť vodičky. Poď. Aj. Takže ešte Poď si sa napiť bola vodičky. odfotená. Ešte si bola odfotená. No Slávka, vieš, ak mi to trhá žily. To nie je o mojom charaktere, to je o jej charaktere. Nedokázala by som také dačo. A ja som Do chorá. takého domu. A ja som chorá. A ja keď si vytlačím tú fotku, ja som chorá, Slavka. A veľmi chorá. A ja keď si vytlačím tú fotku a pôjdem Tak s to bude ňou, mať poriadny problém. Bude mať poriadny problém. No. pôjdem s tou fotkou a že ju vystavuje po sociálnych sieťach, tak ona vie potom, čo už ju čaká. Vie. Mňa netrápi to, že ona ma sfotila. Ja už nepotrebujem byť krásna Kovalíková, jak ty. Ty si myslíš, že si krásna do piči. Ale si do piči taká, jak morčatko. Jak morčatko si. Jak morské prašátko do piči. Z ružovú hlavičku do piči a s popelníkami na očoch. Jedno oko do Boha, druhé do Krista. A pohľad vyhúkaný taký do piči, jak tvoja sestra máš. Úplne rovnaké pohľady máte. Úplne. Tak ty foď Vieš, si to, treba sa- ty si foď to, laskavo, čo máš doma. A nie mňa. Nie je to u piči, že si ma sfotila. Nie je to u piči. Lebo ja, aj keď som chorá, ale som šťastná. Lebo mám pri chlapovi všetko, čo chce mať. Na čo ukážem, na čo kúknem, mu poviem toto a ja to mám. A ja to mám. A ty vieš dobre, že to mám. Lebo si tu bola. Ja som chcela takú spálňu, vstrevanú skriňu za toľko, kúpil mi za toľko. Som chcela také postele, kúpil mi také. Chcela som také podlahy, kúpil mi také. On mi kúpi všetko, Alenka. Všetko. A tebe kto kúpi, čo? Kto ti kúpi, čo? Keď vlastné deti na teba jebu, som počula. Vlastné deti. Nechcú mať s tebou nič. Akurát tá Anička. Čo je s tebou? Že ide za policajtku študovať. Do Prahy, či kde, do piči. Si myslíš, že dcera ti bude kryť chrbát? Že budeš mať policajtku dceru?
Že ti bude kryť chrbát? Nebude ti. Nebude ti. Lebo keď jej na to prídu, hneď pôjde. Tak. Vieš? Lebo mojej sesternice dcera študovala policajnú akadémiu v Bratislave, či kde to, ani neviem, nechcem klamať. Tam mi to tak povedala povyšenecky, to nič. To nič, to tá policajná, ale to tá, čo v Prahe, čo Anička pôjde, toto je, lebo to všade bude môcť robiť. A som jej hovorila, sesternicina dcera robí v Amerike na ambasáde. To je nič. No tvoja Anička kde bude robiť? Ja tvojej dcere, aj keď ju nepoznám, aj keď som ju nevidela, prajem, aby sa jej darilo. Už keď ty si nešťastná, aspoň tvoje dieťa naj sa má dobre. No, to sú moje. No. Idem sebe zakúriť. Na balkón. Ja už mám pokoj s tým. Joj Bože, jak si zavízim, Slavka. Ja nemám pevnú vôľu. 8 rokov. A ja tiež nemala pevnú vôľu, až po infarte som prestala jedným dňom. Hej. Jak som dostala infarkt, ako som prestala, už som viac nezapalila. Dodnes. Dodnes ani jedna. Nič som neskúšala ani. Kto koti tu nadáva? 0 sledujúcich, 0 sleduje. Kto? Moja PFDXPH. Už dopechala. Už ma co chcela. Pecha. No. No, počúvaj. Slavka dačo pustí. A toto, čo ona si povymýšľala na môjho syna, teraz sa to chytil kokotko. Už na teba. Fake. Na mňa? Vidíš to? To nevidíš? Fantina, koho čakáme? Aha. Starlo by ma počula, Jaj, hej. Ja som z tých, určite, hej. On je v pohode, hej? Nie, on si hľadá ľudí, s ktorými môže manipulovať. Co? To je Fejerčaková, To čo mala? stará. Už vás počúvajú, no poď hore. Zapnite ich, Alenka. A ešte, dúfam, že nebude odozva. A ešte Nie, toto vy len buďte ticho. No počúvaš ma, a teraz, jak pôjdem dnu z balkóna, teraz ťa pána Maria skare a rovno ti hovorím, že ma nahrávaj. Dúfam, že nebude odozva. A ešte Počúvaš ma, a teraz, jak pôjdem dnu z balkóna, teraz ťa pána skare a rovno ti hovorím, že ma nahrávaj. Alenka, vy môžete dať tichšie.
No počúvaj ma, ty žumpa jedna poprvé s tým rozleptaným ksichtom, ty pičus jeden, vy kokoteri, čo tu žobráš kokoty na počkanie všade v komentároch. Čo si bola taká kamarátka s Karmou? Lebo Karma sa chodí jebať, si myslela, že sa ujde kokot aj tebe, to by si nemohla mať tak rozleptaný ksicht, jak ho máš. Čo si chcela kokot? Mojho muža aj Soničkinho? No žiaľ Bohu, keď teba muž miluje aj bez zubov, tak keď si šťastná, prešťastná a máš peniaze na rozdávanie, to si dajú urobiť plastiku ksichtu, lebo vyzeráš jak jedna nočná mora, ty kurva jedna. To do teba ide. Hej, viem. Tiško? A keď tvoj muž ovláda karate, jak si ho tam išla odprezentovať, že on je veľký bitkár, no tak nech príde a také okuliare, jaký on ti nasadí na oči, za toto, jakú kurbu zo seba robíš na TikToku, pamätaj, že ešte aj poslednú kožu z ksichtu ti strhne dole, jakú bitku ti dá ksichta. A ďalší kokot, jeden skečený... To tá tvoja mŕtvola živá, čo s ňou žiješ a pláčeš pri nemu. Na streamoch, nechcela som. Počkaj. Alebo som kurva na amatérkach, pretože obidvoje dokopy nejde. Nechcela som. Slavka, daj potichšie. Kde si ty eskimak jeden pojebaný, vymletý, vyšahaný, čo si vášeň decko zobral? Kde si ty buzerant jeden? Oni mňa uraziť nemôžu. Počkaj. Ani jeden z nich. Počkaj, Bibi. Môžeš ma príď sa pozrieť na iné moderátorky, jak vyzerajú. Vieš, jak vyzerá tvoja veja? Jak vysušená palica škareda kurva, ktorá sa mohla ulakomiť len na takého ďalšieho škaredého kokota, jak si ty. Vyzerá tvoja veja? Vysušená palica škareda kurva, ktorá sa mohla ulakomiť len na takého ďalšieho škaredého. Ty kobuská stále ideš skakať po krku. Tvoja matka odrezáva nohy na počkanie. To čo za mater máš pozbieranú piču ďalšiu, ha? Teraz si matku pojebete všetci tam, čo ste na okienku a kľudne ma nahrabaj, pretože to, že ja nadávam tvojej matke, len toľko nadávam tvojej matke, koľko nadávaš ty mojej, a toľko vám budem nadávať, koľko budete nadávať vy mne, môjho syna si brať neustále do pisku, aj Dínho a neviem koho všetko. Vy čo si myslíte, vy pozbieranci, že vás sa takto bojí? Počúvaj, a ešte keď môžem skočiť do reči. Tebe, počkajte, Alenka, mladá Slava, tebe čo matka z vlasy s mačetou odjebala, odsekla z hlavy, že vyzeráš jak jeden pozbieraný kokot. Ľudia, ja tu nechám za mnou svoje vlasy, ja mám pekné vlasy ostrihané. Dávam ti priestor, vyhovor sa. Matka, čo s tebou šablový tanec dala? Ty kurva jedna skurvená, ďalšia. Ty koho si v kuse do pisku bereš? Ty vymletý kokot, jeden buzeránsky. Čo ty, že vraj si neviem, jakú habaďuru s bakalárom urobila. Vieš, akú habaďuru si s bakalárom urobila? Že matka sa ti posrala u baby v byte a potrebovala ťa skrotiť, aby ste náhodou nevyfasovali na piču obidve, keď prídete do Prešova. Urobila, že matka sa ti posrala u baby. A ty, vysušená piča, ďalšia, čo si so sliepkou. Sliepkou odfotená na posteli. Ty čo si bereš Alenku do piči? Ale sa potrina berie do Ma berie moje deti. Nebudú si vás brať do úst, nebudú. Ja toto nedovolím, ja mám piči. Ja som povedala, toto nedovolím, nepôjdu 30 na jedného, toto v živote nedovolím. Máš tu Bibi bublinku. Nedovolím, ja mám Kde si ty bublifuk pojebaný, no poď hore. To je fake na ľudí. Aj, bo ona je ostaré. Aha. Jaj, tak, čo nejdeš sem, ty bublifuk jeden vygumovaný? Lebo chcú si sielka. Hej. Chcú si sielka. Čo to vysvietí? Kde? Oni mňa neurazia, môžu ísť do mňa koľko. Kde na Kde strome? si ďalší eskimak skurvený z Prešova, stečený z krvi? Čo jak láč vyzeráš, pojebaný kokotko? No, počúvajte teraz, ty Počúvaj. stará rakovina vyjebaná skurvená, pozeraj, ty vyjebaná piča, divka navídaj zo straty magačana. Do koho vy sebe idete otvírate papuľu? Do koho vy sebe vy idete, vy všetko idete o našak? Ale tu na antikristku, jak vyžíra, pane, jak antikristka vyzíra. Jak vyžíra? Divka navídaj zo straty magačana, čo mi ide znikať do Marii Bohovej Kristovej? Tam nejde znikať do piči. Happy birthday. Maj do roboty a nie tu bude kokotovať jedna i druhá do piči. Baba mamiek hore ide do piči a vy idete
Rýchlo ber tabletky, bo sa porážka chyci. Rýchlo ber tabletky, bo sa poráži. Idem do Prešovace, Maria Bova z kare, nahrávajme. Si odstrelím dvere. Chce Maria Bova z kare, ty kurva jedna zastratená šťata. Áno, mokrý prejav. Ty kurva jedna vyjebaná skúra. Mokrý prejav. Mokrý prejav. Tu sa dali na invalidný vozík, Bibi. A ty pivka navídaj. Pane, jak mi žíra. Pane, jak mi žíra. Bibi sa dali na invalidný. Páť sa tu ľudia, ako ona vyžíra. Páť sa tu ľudia, ako ona vyžíra. On je zbeľašená. Mokrý prejav má. Bárševe ona ša. Páč tu, jak mi žere, aký má parkour vyjebanca, vyjebaná skurveta. Táto vezme mi toto do piči. Komunistka vyjebaná skurvena. Pále tu na kukeň. Za komunistov taká kukeň bola do piči. Do koho ty ideš, ty kurvo jedna vyjebaná skurveta, prašiveta. Mokrý prejav. Miluška, všetko na Do piči rýchlo tabletočky zo psychiatrie mu objednajte. Ona je skriveta, do piči Rýchlo. to mi nejde ju ukázať tú kurvu jednu vyjebanú. Vidíš? Ale aká je skriveta. Ani si Ale pán aká Buško je nedovolí. skriveta. To na tebe, Skrčená. Bibi. Žehlička je cez do piči. Daj si ju nechala, keď máš veľa peniažok. Keď máš veľa peniažok, čo v sebe ju nedáš na fisku, ale ide ti pán Puliak práky do piči. Tam sa ísť na rovné pale, ani perša nemáš do piči. Co ty vyžrala rakovina? Perša, ty kurvo jedna stará vyjebaná. Doteraz si bola špiringová ľompa, doteraz špiringová hev, to neznám co do Marii Bohovej Kristovej a zrazu si už je cíla aj na voňa. A zrazu neviete predýchať, že som u nej, A nie? ty mladobine, co ideš do keho? Áno, Ty áno, ideš sebe počúvaj. otvírať papuľu. Počúvaj, Bibi. No, dobre, do keho teraz pokračujem? Pač tu, jak se matka oštrihala. Pač tu, jak se vyštrihala. Pač, jak vyžíraš ty. Kontajneristka. Vyžíraš, jak keby si mala 60 rokov. Ty kurvo jedna vyjebaná spota. Jak vyžíraš? Jak vyžíraš ty? Takže šme. Sa Guga, jak sa šmeje, A prijebaná. ona ide a útorí do piči. Namiesto toho, aby chopila kurva jedna vyjebaná zastrata tam metlu, išla pozamítať, išla dať sa robiť, ona bude robiť do piči skurvetej. Máš nabitú Bábe korbanku. bude masírovať to tie stvrdnuté pety, Mi čo má do vypne piči stream, daj a mi. ugríza si pazúre, to tie čipsy, čo má na labou, lebo nemajú čo žrať do piči, kurva tu. Pále to zlopatkovec krajšie, jak jej gebuľa do 3% dávaj net. Zlopatkovec za ňu krajšie, jak jej gebuľa, však pále, aké má voľo tu pod karkom. Zase, čo je voľo? Kde to kúkni, keď ho má na sociálke? No, toto vám trebalo. No poď teraz sem, bakalár, skurvy si pojebaný. Bakalár, antikrist jeden vyjebaný skurvený. Ty si všetko za všetko môžeš, ty vyjebanec jeden vyjebaný, ty skurvenec vyjebaný. Ty stará, slúchajme teraz pozorne. Nahrávajme. Prídem do Prešova, Ahoj, hneď Zigmund, prvá ahoj, petarda Paragraf. rovná sa mega, tebe do oblaka. Si tu garantujem. Máš po oblakoch, máš po dveroch. Zvere nebudú, budú hovna. Prídeš do bytu, celá táto bude od hoven. Nie od mojich hoven, od mojich vzácnych psích hovien. Všetko šemráži, vyberem z mrazáku, požičam sebe z roboty tú tašku, co tam môže ísť zmražené a všetko si narúcam tam a bude šmerdzajúca žiť z tých spuchlina. A tebe bakalár, len poď bakalár. Ver mi, že si jedno takú Milan príde na jebe, že chce Mária Bohová Zas ten nespozná. kokot. To nie, Milan není to. Ticho, buď do piči. Poďte podporiť stream ľudia, hrajeme duely. Ani Gita. Ani Poďte Gita. podporiť Milan, ľudkové. keď sa chopí, je po tebe. Je po tebe. Ty skurvenec, on ide... Alenka, on ide do nás hovoriť, že my sme začali s ním vojnu. Poďte Je ľudkové. normálny? Som to dneska rozprávala na streame, však všetko začalo. Všetko. Nie, Čeko, ja si neprajem, peniaži, co okradol Špirenga. Zedal peniaži, co okradol Špirenga. Zedal. A co? A poražuje ho. Písky otvírať, kokot, Z kapíne už. skurvety, šarnety. Už z kapíňa. A zrazu sebe všetké ľompáre prídu a lížu análne otvory do piči. Už každomu lajna špirengovské voňajú, lebo sa ich všetké boja. Ja sa tých hovňárko nebojím, aj včera sebe otvor pišiska. Na takého kokota, jak si ty, ty zdechli, no. Ty zdechli, no. Od dneska
stojím za Alenou. Od dneska, koľko raz pôjdeš Ty do Aleny, zdeklino. toľkokrát budeš mať so mňou problém. Ty kurva jedna pozbiera, ty si nemyslíš, že vy budete terorizovať jedného človeka, 20 pôjdete na jedného človeka. A mne terorizuje keľu ľudí. Rozumieš? A žijem sama, že nebojím nikého. Mne keľu ľudí terorizovalo. A že nebojím nikého. Že nebojím nikého. Oni sú dosráte kurvy. Dosráte kurvy. A ty kde si, ty tenká žena? Čo? Táňu vlastný otec zjebol, tá teraz jej jebe v hlave. To fakt? Áno, však krivý kokot, Pane počkaj, ja to Bože. stiším. Krivý kokot vykrikoval na streame, keď sa hneval z Vandu a s tými, tak vykrikoval na streame, že Vandu aj Taňu vlastný otec zjebal, keď boli malé a že za to do dneska ešte je zavretý v base. A toto, co breše teraz, to je Vivien, čo ona volá? Hej, Vivien, čo volá? V skutočnosti žiadna Vanda, v skutočnosti v reáli sa volá Vivien a tá Vivien bola v 13 či v 12 rokoch na osade znasilnená, preto tak šteka, jak čivava. V 12 alebo v 13 bola znasilnená na osade, takže preto jej tak jebe v hlavičke a preto vystraja toto, čo vystraja a nemá ohľad na ľudí, na nič a preto tak vystraja všetko, vieš? A ten krivý kokot, jemu ruky pokriví, nohy mu pokriví, pisky mu pokriví za tých ľudí, čo ich povešal na kríže, čo ich dal do truny, čo robí tú špinavú robotu a čaká ho súdne rozhodnutie, ktoré sa pravdepodobne sa naplní za chvíľu a bude páchať čiernu zem cez niekoho iného. Lebo krivý kokot sa vyhrážal baranici, že jej zabije syna, Mami, ale počkaj, ja ťa že zastavím. ho rozkuskuje a podobné a ona ho udala a hrozí mu za to basa. Takže čo skoro budeš žrať a jebať s piskom aj mokrý prejav mať v base, jak ho budú jebať do ryti. Ale dobre, ona povedala, Nekrič. že má obavu o svojho syna i o seba. A prečo chodila ku nemu na streamy sa vyjadrovať na okienka? Pozri, ja to neriešim. Nemala strach? Ja to neriešim, nezajíma ma to. Ona nedostala. Áno, Ja nedostanem basu, ja to už viem dneska. To neriešim. Ja to čo to neriešiš, ty kurva jedna, ty detektív? Takže tá Viva, ona preto tak breše, lebo bola s vlastným otcom nasilňovaná a to hovoril krivý kokot na streamoch ľudia, kto máte záznamy, vydajte to vonku. Ja krivý kokot to kričal, keď sa s nimi hneval, keď na nich utočil, na Táňu i na Vivu, tak hovoril, že ich otec nasilňoval, keď boli maličké, preto im tak jebe. A takisto aj Táňa vtedy s tým kreslom, jak klamala, že rozjebala matke kreslo, zbierky sa jej robili na kreslo nové pre materu ich a pritom to bolo všetko hraté, všetko klamstvo, to sú také podvodnice a Viva bola súdená aj za drogy, to povedal krivý kokot, všetko on mi rozprával. Viva bola odsudená aj za drogy, preto mala zobraté obidve deti. Ona mala prvé dieťa, jej zobrali. Hneď pri porode jej zobral manžel, dieťa, syna, má syna, ktorého jej manžel vychoval bez nej a o tom synovi stále rozpráva. A druhé dieťa bolo dievča, že do adoptívnej rodiny jej ho zobrali. Takže ona sama, pozri sa sem, o mne tvrdia, majú zdokladované veci podložené, ktoré rozprávajú o mne. Nemajú. A krivý kokot to kričal na streamoch, však sú záznamy o tom. Sú záznamy o tom. Sú veľmi veľké záznamy o tom. No. Ja sa nebojím. Čo to je? Ježiši Kriste, ďakujem vám veľmi pekne, nemusíte mi posmievať. Mada. Tu je Kúkaj fotka. tam, ty kurva jedna.
Pozri tam, čo malej si dával. Malej si dávala ocov. Za to je tak nebezdal. Takže teraz ľudia na streame sú najväčšie kurvy z celého Slovenska a z celej republiky, hej? Netreba ich Slavka počúvať, Takže lebo... kto robí fejkové účty, krivý kokot to teraz vystavuje. No však krivý kokot všetko vystavuje, aj tvoju fotku dáva všetko, čo ukazuješ mi. Ide o to, aby ste ich počúvali. Áno, Bizar, máš pravdu, vypneme ich. Nepotrebujeme počúvať také špinavé. Nepotrebujeme ich počúvať. Pretože oni chcú, že sme ich počúvali, ako hovoríš, aby sme im robili čísielka. Poďte ma tu radšej podporiť, hráme duely, hráme s VIP chlapcom duely, poďte podporiť. Buďte takí dobrúčky. Potrebujem aj ja nejaké peniažky na nejaký nákup a tak. Takže budem rada. Ja sa nezapínam tak často a vy to viete. Teraz, odkedy som tu, málo sa zapínam, ale no. Čiže budem rada, keď ma podporíte. No. Veľmi, veľmi rada budem, keď ma To on podporíte. robí. A toto fejkové účty a to všetko robí Krivý kokot, Klíma, Degeš, tá špina z Košic a Ale ďalšie Slavka špiny. najrobia, keď ich to naplňa, majú z toho dobrý pocit, najrobia. Ja to nepotrebujem, mne stačí jeden účet, ja sa nepotrebujem za nikoho vydávať, alebo robiť na niekoho falošný účet, ja to nepotrebujem. Čo ja mám z toho? Dobrý pocit? Alebo čo? Najrobia. Keď ich to naplňa, ich to teší, majú z toho dobrý pocit, tak najrobia. Vieš, čo ich ide rozjebať, že si u mňa. Ja viem. Ale veď ja budem chodiť na streamy, kde ja chcem. Ja nie som ničí majetok. A mne nikto nemôže rozkázať, že ja nesmiem ísť tam alebo tam. Prečo? Nie. Veď TikTok je sociálna sieť pre všetkých. A ja No. nemám podpísanú zmluvu, že budeš len tu. Presne tak. Tento účet už je... Hej, nahlási ho aj medzi nohy. Fejková piča, alebo kokot. Bibi tvoju fotku poslala, aby vás vystavovali. Bizar na TikToku ako... Mňa to Áno, absolútne Bizar. netrápi. Áno. Nepovedz, že ty máš reprak na... To Bibi. absolútne netrápi. Absolútne. Ale vidíš, Absolútne. Bizar. Keď Vidíš, im to robí Bizar, čo robia. radosť a ich to naplňa. Naj si poslúžia. Ale vidíš, čo to robí? Teraz sa preukázali, že kto robí fejky, kto robí pohreby, kto robí kto robí tieto veci, že dáva Vôbec ľudí na nerozumiem kríž. toto. Tak. Vôbec. Nedávno mal mokrý prejav a teraz sa Aj tam smeje. bude len do určitej chvíle dobrá. Daj reprak, máš položené prsty na repraku asi, Bibi. Hej, chytila som pod mikrofón telefon. Hej. Hovorím, že Alenka aj tam bude len do určitej chvíle dobrá. Oni si ju prekúknú veľmi rýchlo. Takže vieme, Bizar, skadiaľ idú fotky a kde putujú. Aj z detí, aj z dospelých, aj z našich rodičov. Vieme presne, cez koho tie fotky putujú. Presne. Teraz aspoň vidieť, kto robí tie fejkové účty a fotky dáva na kríž ľudí na vozíky. Presne tak.
Ale oni hovoria, že to som ja, moja dcera. A my sme tu teraz na streame. A to som ja a moja dcera, ne? To my Ale robíme. Slavka, netreba si ich všímať. Treba si ísť normálne svoj stream. Úplne bežný, klasický stream, vieš. A čo robíš, čo si varila, a jaký máš deň, vieš. Úplne bežné. Vôbec si ich netreba všímať. Vôbec. To sú aj takí Vôbec. ľudia. Ty keď napríklad budeš... Nekrič tak. dáme Bože, Rozumieš ma, na lebo operácii. nevšímaj si ich. Nevšímaj si ich. Ja si ich všímať nebudem. Určite nie. Ahoj, Ivanko. Ty, aj keď budeš na operačnom, stále ťa budú operovať a budú tvrdiť, že to ty robíš profily. Hej. Ale chápeš, jak sa rýchlo chytili? Jak sa rýchlo dostali? Chápeš, že on má dvoch ľudí na druhej strane a ja prehrávam. A on má dvoch ľudí, ja mám tu 40 ľudí a prehrávam. Ahoj, Inuška. Ja mám 40 ľudí bezvýznamných tu, čo prídu a sedia, pozerajú. A on má dvoch ľudí a vyhráva. Silano. Vajco od kúry, to mi dačo vraví. Fejkový účet. Ty da komu píšeš, nie? Hej, píšem. Hej, kamoška mi píše. Počuť, jak čape do toho. Hej, s nechtom, hej. Kamoška mi píše. Tak už vidia stream, nie? Vieš čo, nie, ona mi dnes volala do obedu a som našla zmeškaný hovor a píše, že čo som jej nedvíhala telefon, asi sa chcela stretnúť, lebo ja s ňou tak zvyknem do mesta zajsť, posediť a kde na kávu na obed. Á. Zuzka Dajnišová, to mi tiež dačo hovorí. Zuzka. Ahoj. No zás prehrajem. Ivanko, čau. Ja som neprehrala, neverím. Yes, ďakujem, Slavka. Slavka mi to snajpla. Janka, ahoj, Ivanko, ahoj. Si jebe. Čo? Alebo dostaj. Hej? To som mala pomaly 10 eur. Z 9,45 mi zostalo 40%. To fakt? Hej. Niekto som, to ten profil som dneska videla, dajde. Niekto som. Janka, ďakujem pekne. Inuška, pozri, čo mi hodila. Pozri, čo skáče. Čo ti dáva? Tam nejaké kuriatko skakalo. Kurátko tam skakalo. Čo ti dáva? Papagaj. Dajte, ja... Aha, pozor, Slavka, vidno ťa. Počkej. Bo ja som chcela vypnúť, že otočím na seba. Ja ma vidno. Tá otočenú kameru som mala. Teraz ma vidno, nie? A Trochu. čo mi bolo? Počkaj. A čo mi bolo vidno? Nič, iba hlavu. No a už ma vidíte, teraz môžete fotiť ma. A cukor mi ide dole, kúkaj, zase som červená, no. Vidíš, ak mi ide dole cukor? Inuška, toto bolo nádherné, ďakujem ti krásne. To bolo nádherné, wow. Čo to bolo? Popový papagaj. No, bo on tam skákal, hej. On tam pekne lietal hore dole, no. To bolo krásne. Ľudkové, však ste tu 40, kto môžete, pomôžte s cieľom, ja vôbec neplním ciele. Už som v C5-ke bol. Slavka, Som bola v paragraf, C1. nikto je tvoj?
Človek? Áno. Ja som si všimla, čo tam napísal. Maxo, čau, počkaj, kde to je? A kde máš ten nick? Pozri, ja to tak urobím. Otomím a už tam to není, vidíš? Už ten komentár tam není. Už tam není paragraf, ten komentár. To oni hodili hmu? To znamená, že vyhrajú? Neviem nič. Oni asi vyhrajú, on vyhraje asi. Bo hodili hmu. Ježi. Ľudkovia, keby ste mi splnili cieľ. Toto bude ten kokot modrý, čo tu píše. Nenadávaj, Slavka. Keď si ich nebudeš všímať, ich to bude oveľa viac mrzieť. Nenadávaj, vôbec si ich nevšímaj. Ignoruj ich. Ja viem, že je to ťažké. Ignoruj ich. Paťko ide na lano. Mám tu profil, čo má 68 000 sledujúcich. Volá sa Ramizaj, či ja? Ideme. Aha. Dig už čarno už tam. Bizar, počkaj, na chvíľu toto pustíme. Sa veľmi ukazuješ na ty chce strašne, aby som ti chytil. Ja idem spať. Co ideš spať? Ja to neviem, Beky. Ja mám už pauzu. Ďakujem. Ona ma počúva, stará Robka, ona je u mňa? Áno. Ona je asi u Alenky, alebo u Zefa. To nenašlo. Ona je dobrá. Ale jaké sú jedlíka, ja som doma. Za oponou. Tak to je nešťastná. Máme Včera tam bol. rukavicu, babi. Ale nie tu. Taký krásny, ty krásny sme mali deň. Nie tu. Som si to užila s rodinou. Jak majú detko izbu a ten strom. Čo je to? Kto iná vozíku preboha? Škarečú ženu, jak je henta bublinka. Ďakujem, Erika. Máme čas, pretože prvá to nerobte. Erika, ďakujem, láska. Ľudia, dneska počkajte, stovím vás na chvíľu. Ľudia, viete, aký krásny gift som dostala od Eriky. Erika, ja som to ešte dala aj zvlášť, aby videli, že to mi Erika poslala taký veľký gift. Ide to? Vlastne, nemusíš sa zapínať, ja sa viem obrániť sama. On pôjde do piči, už mi tak lezie na nervy ten kokot jeden eskimak pojebaný. Ja ti zajtra dám, feťak. Dala som ťa zvlášť. Však také krásne, to som prvýkrát dostala.
A uvidíš, Bakalar, čo ti ja dám ráno. Bakalár, Vieš, ty keď akú si operu zobral tu urobím? Jane syna na to, aby sa decko pozeralo na to, jak ty petuješ aj so svojou vejou pozbieranou, tak ver tomu, že ešte aj tebe to decko zoberú. Ahoj, Vicky. Ďakujem, Laja, ďakujem za blahoželanie Eskima. Počkajte. Eskima, ďakujem Vicky, Eskima, fakt, keď Vanda zajebe stáva, Vanda má perfektné očky. My chceme byť koľko razy vážne, že ideme naozaj hroty, hej, že úplne s vážnosťou. Ale keď ona niečo zajebe, ja sa začne usmiať. To je mňa nepridávať elektriku. Čo si Slava ticho? Hovňarka, čo si zatvorila zobák? Čo si Čo si Ona zatvorila nahráva. zobák? Jej, ďakujem, Laja, ďakujem krásne. Kde si ty bublinku skurvený, už si to bublinkovala? Však tam je na okne tá bublina. Si dala sedatíva, tak ju Simbo, zatvorila ďakujem vždycky. krásne, Tomi, ďakujem, Tomino. Princezná Diana, všetko najlepšie k narodeninám. Ďakujem, Denny. Áno, aj Kleopatra naša, no tak Kleopatra, keď už ide hore, tak to už je po piči. Ona a Kleopatra